Prestaňte míňať čas na jednoduché rozhodnutia. Tu je dôvod, prečo môže byť nadmerné premýšľanie smrteľné. Zoznámte sa s Buridanovým oslom. Tento chudák uviazol medzi dvoma rovnako veľkými kopami sena. Každá vyzerá rovnako lákavo, no on si jednoducho nevie vybrať. A čo sa stane? Zahynie od hladu. Áno, počuli ste správne. Tento paradox poukazuje na veľký problém, ktorému čelíme každý deň. Príliš veľa možností nás môže paralyzovať. Stalo sa vám niekedy, že ste strávili veky rozhodovaním medzi dvoma úžasnými filmami a nakoniec ste si nepozreli ani jeden. To je Buridanov osol v akcii. Ale nebojte sa. Nemusíte skončiť ako náš nerozhodný osol. Keď stojíte pred dvoma skvelými možnosťami, niekedy si stačí vybrať jednu a ísť do toho. Hoďte si mincov, dôverujte svojmu vnútornému pocitu alebo si nastavte časovač. Čokoľvek, čo pomôže prelomiť nerozhodnosť. Na budúce, keď uviaznete v rozhodovacom limbe, spomeňte si na Buridanovho osla. Nehľadujte na bufete životných možností. Rozhodnite sa a posúvajte sa vpred. Ďakujem za pozretie. Ak sa vám tento paradox páčil, dajte like a nezabudnite sa prihlásiť na odber ďalšieho obsahu, ktorý vám rozhýbe mozgové závity.